Krásne ránečko s Lisolajou želáme s majstrom Malým Bielým. A dnes veľmi krátko, ak chceme žiť v tej vyššej vibračnej úrovni. Takže krásne ránečko z vyjebaných Lisolajovi z kurvy si nešpinavý. Tu som práve s mojim malým potkaníkom bielým, čo prechodil psačú choleru. Dnes tu máme krásny pondeloček, vy kokotkovia, takže sa samozrejme naladíme na túto pozitívnu vibráciu. Pretože som spokojný s tým, že zarobím menej ako miniem, treba nakrmiť dve malé detičky, zaplatiť nájomníček, z ktorého ledva vyžijem a lacný benzíniček do auta. Takže keď sa naladíš na túto krásnu vibráciu vyjebanú, ty debilko, tak pozitívna energia ti všetko vyplatí. Ty kec šmatlavý. Pekný dníček, papa. Takže krásne ránečko z vyjebaných Lisolajov aj s týmto malým vandráčikom bielým, čo prechodil artrózu klbíkov a zápal análnych žliaz. Dnes tu máme krásne upršané ránečko a ak máš chuť dopichať prvého gáča vidličkou za to, že ti nejaký skurvisín dorezal gumy na tvojom Opel Astra, tak si spomeň na to, že aj keď nestíhaš do práce a šéf ťa tam dojebáva ako malú submisívnu kurvičku, tak na to všetko miluje svoju prácu. Nalaď sa na pozitívnu energiu, pretože dnes je výplata, za ktorú si kúpiš maximálne nájomníček, jedlo a výlet do chocholnej. Krásny dníček, papa. Takže krásne ránečko z vyjebaných Lisolajov, vy negatívni skurvisínčekovia, s týmto maličkým, agresívnym skunkom vyjebaným bielým, čo dotrhal babičke Achillovku a rozjebal ju po dvore. Nezabúdaj, že aj keď si prejebal svoju výplatu na mašinách, tak tu máme krásny, pozitívny pondeloček. Takže sa naladte na túto vibračnú úroveň. Skúsení hovoria, že kto sa dokáže naladiť na túto vibračnú úroveň, tak mu dokáže vibrovať hovienko v riťke. Pápa, krásny deň, kokotkovia. Takže krásne ránečko z prašivých Lisolajov, vyjebanci hnusný. Aj s týmto maličkým nezbedníčkom, nedonoseným, kríženým spotkanom a gunárom. Dnes tu máme krásny, pozitívny pondeloček, vy špinavci pojebaní. Takže hop sa na panské, nech tvoj šéf zarobí ešte viac, aj keď nemáš čo žerať, alebo vyplatíš svoj nájomníček, tak tvoj šéfinko si chodí po dovolenkách a kúpil si do toho nové, novúčičké Porsche. Keď chceme žiť vo vyššej vibračnej karmickej úrovni, tak choď do kasína, ty kokotko, zober všetky svoje úspory a jebni všetko na červenú. Karma ti ukáže, či si vlastne nešťastník alebo šťastlivý vibračný lapaj. Pápa, krásny dníček. Takže krásne ránečko z Lisolajovi z kurvisínčekovia hnusný aj s týmto maličkým smradlavým majstrom bielým, čo nieraz napadol susedku a rozjebal ju po dvore. Keď chceme žiť v tejto vibračnej karmickej úrovni, tak prestaň ohovárať svojich blízkych za to, že volili PSK a sú za 68 pohlaví. Žij a nechaj žiť, ty homofóbny vyjebanec. A keď sa tvoj synček v 10 rokoch rozhodne byť psíkom, alebo bude si chcieť odjebať pároček, pretože sa cíti ako nezbedná čajočka, tak je to jeho vec, pretože v medzipohlavnom období, na ktoré má plné právo, a preto môže chodiť na hajzel aj s dievčatkami a ukazovať im kár. Ak cítiš túto vibračnú úroveň a vibruje ti hovienko, tak si na správnej ceste, ty skurvený, skazený xenofób šmatlavý. Majte krásny dníček, pápa. Takže krásne oneskorené ránečko, vy matkojebci z prostúčky, aj s týmto maličkým vyjebancom bielým, čo prechodil 6-krát psačú choleru a zabral tej bypassy. Keď chceme žiť
vo vysokokarmickej úrovni, tak začni súhlasiť s ľuďmi, čo volili PSK a sú za 98 pohlaví. Ži a nechaj žiť. Ty obmedzený kaviarenský skurvisínček. Každého, ako sa cíti a čo si o sebe myslí. Pretože každý má na to právo sa cítiť buď ako psíček, prasiatko alebo nebinárna píčovinka. Keď si proste čajočka, ktorá sa cíti, že má 30 cm kár a myslí si to o sebe, tak môže chodiť na chlapčenské hajzle a basta. To znamená, že keď sa v 17 cítiš a myslíš si, že si starý dôchodca, tak logicky máš právo na dôchodok. A nech idú všetci negatívni špinavci do piče. Pápa, ty pozitívny vibračný lapajček. Vidíme sa, papačko.